Mnohí sa ma pýtajú, ako to je vlastne s tou cenou, a ako ich pripravujem na tieto dobrodružstva u nás v Baja California Sur tu v Mexiku. Viem, je to iné, ja nepredávam hotové balíčky. Ja predávam dobrodružstvo, ktoré ty si môžeš vlastne poskladať. Môžeš si povedať, v akom hoteli chceš bývať, ako dlho tu chceš zostať, aké z týchto túr, ktoré ponúkame, by ťa zaujímali. A ty si môžeš platiť tieto veci rovno. Moja cena je čiste len za prípravu celého tohto dobrodružstva, celá logistika, súkromná doprava a takisto v tej cene, ktorú ja dávam, sú 4 základné túry. 2 na mori, 2 po tej krásnej prírode, čo tu máme. No a samozrejme 24 hodín denne ako súkromný sprievodca som s vami. Takže zavolaj mi, skontaktuj ma, najlepšie cez WhatsApp, alebo môžeme si dohodnúť aj cez Zoom, ak vám je to jednoduchšie, a porozprávame sa. Podľa tvojich želaní sa pripravuje celé dobrodružstvo. Tak sa majte, čauko.